Viete, čo sa mi stalo? Akože really, nie, učiteľka. Opakujem, učiteľka. Napísala mail, že som necvičil. A môj taký ty že som zvedala, čo? Lebo akože ja som tam odbehol všetko. Ja som bežal všetko. A že nedali si spraviť, ja som cvičil všetky hodiny. Ja som mamke povedal, že som ma pomýlila a že ju serem. Že really. Ty viete, čo by som tej učiteľke, ona je, že je toto. Ona je, že go day perfect. No a prehral som stávku. Stojal som sa s kamošmi, že ak to prehrám, idem na baskát. Prehral som. Neviem, či idem na baskát, či sa to... Prišli za mnou akože väčšina spolužiaci. Nerobko, vydala si baskát. A ja taký, že díči, alkane. Keby za mnou prišla, že taká, ktorá sa mi páči, tak okej, nedám si baskát. Si dám fluffy hair, lebo ja nosím fluffy, nie fluffy. Je fluffy, ale ja nosím fluffy. GG, alkane. Nemám zbranie. Tak to je pretty. No. Dobre. Mama! Ninja taktika. Yeah, it's ninja. Jaj, mama! Stápenie. Akože odíš. Dobre. Ani som sa nemusel zabíjať, ale... Treba. Aspoň mám, že 1 kilo. 1. To mi stačí. To mi stačí. Happy, happy, happy. Kde zobral Harryho Pottera? A.k.a. Pottera. Kde? Haló? Nechajte ma žiť. Nepadaj tu. Tak to sme skápali. Skápali sme, je to... Buď pôjdem tak, že parkempil celú hru a mám zaručenú top 10, alebo ja tú celú hru vystriedam. Jednom z toho. Keby ste videli, ja som dal no scope na playku. Nezabil som ho, lebo tá snipa dávala 121. Ja tak som jedného nahitoval, potom som mu dal no scope a gold. Nie! Berem zbranie a utekam. Lebo toto územie mi ako si nevychádza. Radšej pojem úplne, že na druhú polku zemegule, kde sa dobre strieľa, kde si zastrieľam. What the hell? Kto? Ja je to ty. Ty kokos. On má aimbot. Tak ja som aimbot. GG.
Ja ho tam hitnem. To je tak na pikexu. GG. GG. Neprišlo, že on mal aim. Ideme skúsiť snipe. No scope alebo snipe. Tu sa ešte nejaký chicken strieľa. Aj! Čo? Poď, daj mu! Daj mu, neboj sa ho. Daj. ADHD. Jeden kempy v kríku. Top 10 ešte nemáme zaručenú, ale určite keď sú tu darky. To prasa, to malo zomrieť. 138 málo žije. What the hell? Táto hra mi ako nevychádza. Vidím bota, ktorý úplne, že není bot, lebo čo ti šibe? GG. Prečo kempy v kríku? To je podľa mňa top mid randír, keď kempy v kríku. Tak to je Sigmoš. Však ale top 5 máme zaručenú. Nie v top 5, top 10. Je to na nich, chlapci. Ja vás potiahnem, nebojte sa. Nevadí, že skapem medzi prvými. Ja vás potiahnem, chlapci. Ja vás potiahnem, chlapci. Berem zbranie a idem vám pomôcť. Happy. A čo si, budeme míňať gummy juice. Akože aj už by mohli tí ľudia zomrieť, lebo ja to na jednu hru v reloadoch nevidím. No. Kúkajte, to bude 100%. To je sus toto. Ty prase. Aj! Kung fu! Kung fu Denis! Kung fu! Keby šiel na ferovku, tak vyhrám. Už iba 9 hráčov? Dobre, tak to sme sa do tej top 10, ako si ich dostali. A tým cheatingom skúsime vyhrať. Skúsime top 5, alebo to skúsime vyhrať. Lebo keby som bol, jak môj kamo, že budeme kempiť v krikoch, tak to máme 90,99% vyhraté, ale ja nie som taký skunk. Ty kokos. Ale máme šancu, chlapci. Keby som prekempil zónu a ich nejako... OK. A ich nejako takticky
nejako úplnou náhodou skapnú na zónu. Ja cheater s 2 pumpami. By som to vyhral. Tak by to bolo all good. Ale nevidím to tak. Rúžovo. Čo ti šíbe? V Battle Royale mám aj po 10 kg. Tu. All good. Jeho takto nahitoval a nedokončil. Joj, som sa zľakol. Pána Beka, nechod tam. Však skapeme. All good. Ty skapeš. OK. Ja prvý win v reloadoch, nevidel som to tak rúžovo. Ale takto nás poťahal. Nemáte za čo, toto video končíme. Uhú!